Schádzame sa na jubilejnom 30. valnom zhromaždení najväčšej samosprávnej organizácie v agropotravinárskom komplexe tu v Nitre, v centre nášho poľnohospodárstva a potravinárstva a významnej produkčnej oblasti Slovenska. Vážení delegáti, milí hostia, v súvislosti s rokom 2017 bude potrebné venovať maximálnu pozornosť diskusii o smerovaní spoločnej poľnohospodárskej politiky po roku 2020, ktorá sa už začala. Je potrebné, aby slovenskí poľnohospodári mali také primerané podmienky, ako sú v iných krajinách Európskej únie, vrátane štátnej pomoci. K tomu musíme prispieť našou aktivitou nielen my, ale aj rezortné ministerstvo a vláda Slovenskej republiky. Máme určité prostriedky v vnútorných rezervách, ktoré by sa dali zmysluplne využiť a dostať tam, kde sa produkuje pridaná hodnota. Kde sa neprodukuje pridaná hodnota, tam nepatrí doslova do písmena nič. Skutočne by som vás chcel požiadať, že treba sa takto na tento problém pozerať. Otázka štátu. My ináč nebudeme konkurencieschopní. Žijeme v hrozně nejistém světě. Ta nejistota je nejvyšší, kterou pamatuji za celý svůj život. My usilujeme o to, aby ve strategii České republiky 2030 bylo zemědělství a potravinářství a energetika definováno jako strategické odvětví. Dokážu si představit svůj život bez elektrického proudu. Nehovořím o té kvalitě toho života. Ale nedokážu si představit svůj život bez vody a bez jídla.